RS Team Trophy 4. kolo bolo zároveň majstrovstvami Bratislavskej oblasti a finálovým dňom Equistyle Cupu. Víťazstvo v Equistyle Cupe pre deti si vybojovala Rebeka Hančínska, na druhom mieste sa umiestnila Matilda Sedničková, tretia Barbara Lechnická. Rozdiel bodov na prvom a štvrtom mieste bolo necelých 20. Prvenstvo majstrovstiev Bratislavskej oblasti detí získala Stára Štangelová, druhá skončila Nikola Žureková, ktorá zaostala 5 sekúnd, tretia skončila Petronela Nojšlová s časom o 400 sekundy pomalšom ako prvá Sára Štangelová, ale so 4 trestnými bodmi. Equistyle Cup pre juniorov vyhral Samuel Matulník Leonard s jasným 30-bodovým náskokom pred druhou Natáliou Bartekovou. Začiatok sezóny som mal trochu taký, že som mal zmiešané pocity z toho, ako to bude vyzerať. Ale potom kobila sa vypracovala, vyskákala a nakoniec som to dobojoval. Tak zúčastnil som sa okrem tejto Karpátie a tohto kapu aj na majstrovstvách Slovenska. Tam som skončil 7. a veľmi pozitívne túto sezónu. Ja hlavne nášmu organizačnému tímu, čo je celá rodina, že im ďakujem za to, že mi pomáhali. Náročný a zradný parkour majstrovstva Bratislavskej oblasti juniorov nesadol nie jednému juniorovi, ale i dospelí jazdci sa niekedy riadne zamotali. Nakoniec sa majsterkou Bratislavskej oblasti stala Linda Hátasová na koni Carlos, za ňou sa umiestnili Ksenia Farmerová, ktorá zaváhala na jednej prekážke, a Natália Barteková s 8 trestnými bodmi. Ako hodnotíš parkour? Takže bol dosť ťažký, ale dal sa zvládnuť. Čo tam bolo pre teba také najťažšie miesto? Ten triple bar a potom ten múr bol na 5 svalových, tak dosť ťažké. A ako hodnotíš sezónu tu na tohtoročnú? No, bola super. Veľmi zaujímavým až prekvapujúcim bol parkour stupňa S, v ktorom len traja jazdci postúpili do rozoskakovania. Majstrom Bratislavskej oblasti sa stal Vojtech Vida, ktorý ako jediný senior Bratislavskej oblasti postúpil do rozoskakovania. Pretek celkovo dobrý, usporiadateľ sa snažil, parkourmajster postavil relatívne celkom dobré parkoury. Bratislavská oblasť, a hlavne tá hlavná dospelých, mala svoje kritériá dosť tvrdé. Bol to postavený dobrý parkour, hlavne chytáky 2, 3, 4, no 2, 3, trojskok a potom tam bola jedna pasáž, ktorú málo kto zvládol. Ďalej sa do rozoskakovania prebojovala Ksenia Farmerová, ktorá zajazdila čas o sekundu horší ako Igor Šulek z Národného Žrebčína v Topolčiankach, ktorý počas celej sezóny podával stabilné výkony. Záznam Equistyle Cupu a majstrovstiev Bratislavskej oblasti si môžete pozrieť na našej stránke horsetv.sk.